V 22 rokoch mi zlyhali obličky, skončil som na dialýze a vtedy sa mi rozsypal celý svet. Všetko, o čom som sníval, vlastne všetko bolo preč. Hľadal som odpovede, pýtal som sa, prečo sa to stalo práve mne. Keď som už nevidel žiaden zmysel v živote, vtedy som objavil v sebe dar. Nikdy som sa z práci s drevom neučil, napriek tomu už 10 rokov sa venujem rezbárstvu, robím niečo pre druhých, že ten život má zmysel, že má zmysel pre niečo vstávať a vždy bojovať s tým a pokračovať. Keď už ja tu nebudem, niečo po mne ostane, nejaká pamiatka, nejaký ten odkaz.